Pokud se dodavatel chce stát naším dodavatelem, může proto udělat jednoduchou věc. Hlavně musí ztratit strach, nemusí mít žádné obavy. My jsme velice flexibilní firma, pracujeme jak s velkými, tak s malými dodavateli. My sme poľnohospodári, milujeme svoju prácu a práve Lidl je pre nás partner, s ktorým približujeme našu prácu, naše hodnoty, to, čo do toho produktu dávame tým konečným zákazníkom. Lidl to robí skvele a preto sa aj navzájom vlastne viac menej podporujeme a učíme jeden od druhého. Takže toto si veľmi na tom vážim. So spoločnosťou Lidl spolupracujeme úplne od začiatku, ako Lidl na Slovensko prišiel, čo je teda už dlhá doba a myslím, že za tie roky sa vďaka spolupráci s Lidlom nám podarilo naraz. Naučili sme sa od Lidla veľa vecí. My stavíme na kvalitě, ceně a objemu. Na druhou stranu jsme velice flexibilní a proto nabízíme spolupráci jak velkým, tak i menším dodavatelům. Benefity dokážeme ponúknuť napríklad dlhodobý rast. Tým, že máme viacej obchodov, potrebujeme viacej tovaru. Takže tí dodávateľia sú vítaní, aby nám viacej tovaru dodali.